Šiba ryba ľudia, vítajte pri mojom druhom let's play na hru Adventure Quest Warp. Dneska sme pri rieke a pokúsime sa urobiť všetky questy, tak ako by sa to malo, ako som sa dopočul. A zdraví vás Abram, zabudol som sa na začiatku predstaviť, to je jedno. Questy, vezmeme si questíček, tak to by sa to malo točiť a cepneme ho. A ideme pekne krásne robiť questíček. Najprv by ste mali vidieť, ako niekoho zabijem, keď mám zobratý quest. OK, tak som myslel, nevadí. A keď už ho zabijem, ešte nepredám situáciu, tak potom mám už len urobiť zostrih na dokončený quest. OK. A keďže už quest máme hotový, tak si môžeme vybrať našu odmenu. OK. Tune in. Super, ideme na ďalší quest. Teraz si ukážeme, ako zabíjať, tak ako to má byť, ako si to žiadajú tí, čo pozerajú, ako je. OK. Vidíte, mám nový, tento, ako sa to volá, atak. Som ho dostal novým ránkom. Super. Hebnitý Fisher 1. More. Ani jednu rybu nechytí, ale no, nevadí. OK. Týchto už zabíjať nemusíte, to len ja som dal tak nechtiac. Tak, a questík máme už hotový. Ideme ku pánu Questárovi. Zabili sme ich, koľko sme ich mali zabiť. Tak a tejkneme si našu odmenu. Super! Teraz Spear Sabotage. Accept. A teraz, tak ako to ľudia chcú, si ukážeme, koho máme zabíjať. Tak najprv som zabil tohto. Neviem, či to je vôbec potrebné. Ale aspoň, že to bude rýchlo. Hebnitý Fishman, jeden posratý. OK, no už zomri. Dobre, už sme to ukončili. A teraz by sme mali dať tohto. Ale samé miss. On mi ešte taká opäť miss, ale to nie je možné. No tak, už ho daj. Áno, tak. Zomri už. Iba 200 HP má. A je to takmer tam. Hebni. Nie, miss. Super. Tak musíte to robiť takto, ako vidíte. Neviem, či netreba killiť iba Fisherov, ale vyskúšajte si to. Zatiaľ skúste tak ako ja, najprv zabijete Fishmana a potom Fishera. Ja si to idem teraz dokončiť. Tak, keďže už quest máme hotový, tak ideme opäť k pánu Questárovi. Nevadí. A teraz vám poviem pravdu, stačilo zabíjať iba Fisherov, tak som sa trošku zmýlil, no nevadí, chybami sa človek učí. OK, to nie, why not? A ideme na Relation, Kurost, Tentakle, Accept, OK, why not? A ideme na našu poslednú goblínskú príšeru, obrovskú, veľkú a zubatú. Ale má zabitý meč, chcel by som ho získať. Tak, pohni. Kuro, myslíte, že ho dám? A otázka. Vlastne odpoveď na otázku, či kura dám. Mám tu aj pomocníka. OK, ja ho budem určite healovať. Áno, a čo z toho bude mať? No, urobený quest. Všetko za niečo stojí. A pozrite sa na jeho hlavu. Je to jednorožec. No ty koky. Ja mám síce hlavu ako chrlič, ale to je nepodstatné. Už potrebujeme heal. OK. Healer helpol. Ako inak. A opäť healer helpol. Super, Kuro musí zomrieť, už iba 1000 HP mu ostalo. A už nemám žiadnu manu. No pekne, Abrams. Si niekto povedal, kto ma práve videl. No pekne, Abrams. Asi bez many. Wow, a Kuro pošiel. Super, ideme k pánu Questárovi.
vziať si odmenu za urobený quest. Pán questárik už ma čaká s mojou odmenkou. Questy. Ono mi to nedalo quest item. No super. No tak nakoniec ten item mám, hej, head, ty more, unicorn hit, vypadni stále more. Nikto ťa tu nechce. OK, tak ideme k pánu questárovi. Quest complete. Turn in. Ak sa vám to nepodarí na prvýkrát, tak ako mne, tak to skúste viackrát. Už sa vám to určite potom podarí. Poď do PvP, ty Sasku jeden, či jak sa voláš. No poď do PvP. No tak mi pošli one, keď ok. No poď do PvP. No, počkaj, ako sa to robilo. PvP. OK, I am accept this the duel. Ak to prehrám pri let's play, je to jedno. Ale ak vyhrám, ale, jasné. OK. Unicorn hit pôjde do riti. Aha, už je preč. Nemôže sa healovať. Jediná nevýhoda je jeho, že sa nemôže healovať. A skončil, lebo sa nemôže healovať. Pozrime sa. Už mi iba 400 HP. Nemal by som si takto marne umínať. No tak, hebni, Sasku, jeden posratý, nenávidím šaškov. No tak. No to nie je možné, no super. OK, no poď ešte raz do duelu. No poď ešte raz do duelu, no poď ešte raz do duelu. No poď ešte raz. Dobre, ideme ešte raz, OK. Keď mi ten vyjde na tretí krát, tak ja ho zabijem naživo. To vám prisám, že ho zabijem naživo. Hebni. A pozrime sa, zrazu nemá HP. OMG, čo sa stalo? Keď ma dá. Ale už je to 1-1. Poď si to rozdať ešte raz. No poď si to rozdať ešte raz. No poď. Keď je to 1-1. Jak sa dáva PvP, počkaj, ja mu to skúsim poslať, jak sa volal. Acid, Sasek 2014, neviem. Neviem, ako sa to dáva do PvP, no tak poď ešte raz do PvP. Zaujímavé, že ma vtedy počul. No ty koky. No poď ešte raz do PvP. Už ma to nebaví tu. Tak to na ňo vrieskať. A pozrime sa, poslal mi duel ešte raz. Pozrime sa, tu vedľa mňa stojí a s očami hýbe, ty kokso. OK, čistý Minecraft blok, no ideme do duelu. OK, ide sa do duelu. No a čo keď prehrám? No a čo? Attack on this the enemy does. Well, you must be killed. I must kill you. I must kill you. No už hebni, nemám na teba celý deň. No tak, Šašek musí zemžiť. OK, Šašek se pokakal. Ne, vlastne Šašek se nepokakal. Šašek přišel o HP. Ta čeština mi nejde, je tam veľa ž, to je jedno. Tak, videli ste dneska aj pekný duelík. Tak poďme k rieke a poďme sa rozlúčiť tam, kde sme čo? No začali predsa. OK, tak. Ak sa vám video páčilo, dajte určite like. Ak sa nepáčilo, dajte dislike. Odber podpory každého youtubera, aj mňa. Takže už mi duely neposielali, už tam nejdem. A proste mi dajte odber, komenty príjmam všetkého typu, to hovorím tak